Devi, ahoj. Boli sme pri najťažších chvíľach Števkinho života. Boli sme aj pri jej rímskej svadbe. Boli sme v Ríme pri počatí jej dieťatka. Nebodaj tam. Rímske. Toto je dieťa 7. neba. Áno. A sme aj pri jeho narodení. Máš Leoš. Si šťastná? Áno. Slávnostné adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.